Ak sa chystáte na dovolenku do tureckého Side, mám pre vás jeden dôležitý tip, kde určite nenakupovať. Sledujte toto video. Som Michelle, expert na dovolenku v Turecku a pravidelne vám prinášam tipy ohľadom dovolenkovania v tejto krásnej krajine. Pozor, dnes tu mám jeden obzvlášť závažný, pretože si niečo povieme o obchode v antickom Side, v ktorom určite nakupovať nechcete, ak nechcete prísť o svoje peniaze. Obchod, ktorý sa volá Ottoman Spice and Tea a nachádza sa priamo v antickom Side na konci nákupnej ulice už priamo pri prístave, je totiž rajom podvodníkov, ktorí tam pracujú. Keď si tento obchod zadáte do Google Map a pozriete si tam recenzie, zistíte, že má hodnotenia 1 hviezdička, čo je absolútne šialené a totálne negatívne. A keď si prečítate skúsenosti ľudí z rôznych krajín, i hneď pochopíte, čom je ten háčik. Totiž predajcovia v tomto obchode vás nalákajú na nejakú ochutnávku čaju alebo iných korenín alebo tradičných tureckých potravín a surovín a následne už vás v tom obchode budú naťahovať, aby ste poskúšali rôzne ďalšie veci, aby ste si navyberali čaje, koreniny a tak ďalej. A potom vám za to naúčtujú nehorázne peniaze, ktoré sú absolútne premrštené a vôbec to nesúvisí s tým, ako by reálne tie dané produkty mali stáť. No a samozrejme často príde k situácii, že daný človek, ktorý tam teda príde a zistí, že o čom to celé je, tak odmietne aj zaplatiť, lenže títo ľudia sa mu následne vyhrážajú, správajú sa absolútne neprístojne, zatvoria celý obchod a nechcú vás z neho ani pustiť, proste je to absolútne šialenstvo, čo tam títo predajcovia dokazujú. Preto, ak sa chystáte na dovolenku do Side a viete, že budete v antickom Side aj nakupovať, rozhodne sa vyhnite tomuto obchodu, uložte si toto video a tento tip a určite tam nezavítajte, ak nechcete prísť o svoje peniaze, nervy a odniesť si z Turecka veľmi negatívnu skúsenosť. Ak ste mali aj vy podobnú skúsenosť v tomto alebo v nejakom inom obchode v Turecku, budem rada, ak mi napíšete do komentárov a nezabudnite ma sledovať aj pre viac tipov z Turecka.